prehliadku poľných pokusov a ukážok pestovania pšenice ozimnej a výstavu odrôd, ochrany a výživy rastlín Pančevský inštitút Tamiš organizuje každý rok. Krásny slnečný 6. júnový deň prilákal na výskumné pole mnohých odborníkov, výrobcov a súkromných poľnohospodárov, ktorí mali príležitosť oboznámiť sa s vyše 100 hybridov pšenice ozimnej, jačmeňa, raži a ovsa. Akciu svojou prítomnosťou poctili aj mnohí poľnohospodári z obce Kovačica, pre ktorých bola toto tiež príležitosť porozprávať sa s inými, tak poľnohospodármi ako i odborníkmi a vymeniť si skúsenosti týkajúce sa pestovania týchto plodín. Prichádzam na tieto dni poľov dosť rokov a tu sa troška naučíme aj vidíme, čo sa stáva so žitami. Žita sa nám tohto roku po poli dosť zle vyzerajú, počli sa aj veľmi tu osušiť, takže nebudeme mať to, čo sme mali v lani a ďaleko od to, čo bolo pred dvoma rokmi. Poľnohospodári spolu s odborníkmi poradenskej služby Inštitútu Tamiš vykonali obhliadku plodín na výskumnom poli a hneď mohli vidieť, ktoré odrody sú najvhodnejšie a ktoré by mohli použiť na založenie budúcoročnej produkcie. Poľnohospodári sa zhodli, že tohtoročná úroda pšenice bude dosť nižšia oproti vlaňajšku. To, čo som videl po poliach u nás, pšenice sa veľmi tu počali sušiť. Pšenica má veľa chorobe v nej. Len kombaj, keď zinde budeme vidieť, ale úrody veľmi menej ako v lani, takže rátam okolo 5 tónov po hektáre, ak bude, to budú tie dobrie žita. Poľnohospodárskym výrobcom nevyhovuje navrhnutá cena pšenice, čo podľa slov predsedu Združenia poľnohospodárov Kovačičania Jána Hriešika vyústilo už aj minulé roky do menšej zastúpenosti tejto obilniny na vojvodinských poliach a budúce roky jej bude ešte menej. Podľa jeho slov neoplatí sa ani skladovať ju. Akže bude tak, ako sa vypráva, cena taká nízka, tých 15,5-16 dinárov, počul som na zelenú 16 dinárov núkajú. Ja si utam, že sa nebude siať žito, už je menej posiato, že bude ešte menej posiatého žita. A naozaj, na čím sa zaúta, či je dobre aj lageru, alebo tohto roku sme na lager nič nezískali, lebo bola 17 dinárov, keď sa tlačilo, a potom bola 18 dinárov, keď sme ju predávali v januári, tak nebolo z toho zisku. Poľnohospodári sa zhodli, že reálna cena pšenice by mala byť 22 až 24 dinárov, čím by sa zvýšili aj plochy obsiate touto obilninou.